to... Ja to už, oni vtedy chodili po tom pletive, ale nebola tu voda, vieš. Ja to je po tom pletive, neviem, no. Nie? Lebo tam ďalej pokračuje chodba. No je toto. Zajme. Neviem. Tak pri nehoršie som sa len potopil, ne? No hej, dole nespadneš. Čo? Jaj. Jaká hodka tu môže byť podo mňou? No. Konec. Aj tu! Tu vieš, čo je podo mňou? Teraz tu sú len naukladané tieto, ja neviem kamo. Tu doma je podo mňou je hĺbka. A zvláštne zafarbená voda. A tu je zamurované a diera v tom. Hej. Tam je to zamurované a nie je diera a tu toto. Ja neviem, vracám sa naspäť. Asi sa vrátim naspäť, ne? Ale je tam diera v tej... Diera v stene. Tak ideš aspoň jeden pozrieť so mňou. To som to rozmúčil, ne? A tu je normálne hĺbka. Počkaj sa, že tak musím peno, keď ti to opletíva, že kebyže toto tu pre domov prelomí, tak to budeš opletíva, tak. Aha. Tu sú len tak poukladané, tak jasné. Tu keď pozrieš na ľavo, to je to normálne, hej, to... My sme niečo vo vzduchu, alebo ja neviem. Tam podľa mňa budete ukazovať také hodnoty, že konec. To už cítim normálne, bo tu bola fialová voda, keď som prišiel. Také je s tým, ale to je s tým dosek, je taký svet, vieš, premučený. Tam to je zamurované normálne. Jedno je diera a druhé zamurované. Peťo, ty čakáš tam, či ideš? Ideme tam ďalej. Ja som chcel ten merač vyskúšať dnuka, lebo tam keď nebude dačo ti ukazovať, to už... Lebo už sme akože brutálne ďaleko. Ďalšia chodba. Keď sme to chceli celé prejsť,
každej tej chodby je masaker. No. Ne? Udám to chodba. To ja viem. Uvidíme, čo ukáže merač a podľa toho vypaľovať baví. Cítim plyn. A ja. To ty? Normálny plyn. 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 Nezapalo nič teda. Nezapalo nič, hej. A keď jedy ide? Nie, nie. Čo si zdiel? Hej. Ide Peťo s meračom. Ja ma začne paliť asi, utekám z nej. Hej, cítiť. Alebo veľko. Ale zemný plyn. Zemný plyn. Poď, hej. Kde ich vôbec nevidno, po piči. Tam bol cítiť plyn. No, no. Také zvláštne. Regulárny plyn. Ja keby som zapol v tomto. Na sporiaku. No treba. Ten masaker, no.